Nazdar lidi, vítajte, ja som Ričko. Viete čo? Nejdem ďalej. Dobre, idem zatiaľ tak z krátkosti. Čakám na skvelého človeka. Píšte do komentov a snáď môžete niečo vyhrať, ak uhádnete, čo je táto nátierka. Ľudia, dávajte pozor, veľmi dobrý pozor, keď to otvorím a zistíme, čo to bude. Takže zatiaľ lúčim sa s vami, nie len dlho, iba na krátkosti. A tadám, tadám, tadám. Čakáme na tohto. No, poďme. Hej? Dobre, poďme. Čaute ľudia, vítame z môjho videjka a vítam tuto môjho dobrého priateľa Kičko. Vie, kto to je, že Kičko? Čau Kičko. Potlesk, prosím. Dobre, Kičko, uvidíš nás, čo ideme spraviť určite, alebo vieš, neviem. Tuto, povedz niečo o sebe. Povedz niečo o sebe, ako sa máš. Dobre, fajn. Dobre, fajn sa má ľudia. Viete, kto to je, že? Za obrazovkami. Čaute. Pozdrav tam. Čaute. Troška zima je, ale sme zakúrili, takže paráda. A ideme predstaviť, čo tu máme, že? Norby, Kičko, Ričko, nátierka. Hádam, tu asi budete vedieť, čo to bude. Neviem, dajte do komentov, píšte nám, čo to môže byť. Toto je obočie. Fúčo obočie. Fúčo obočie ľudia. Dobre, dámy a páni, a máme tu ešte niečo zaujímavé. Čo to môže byť? Pomaranče. S vajíčkom. Paráda ľudia, máme tu piškoty fajné, aj si ich otvoríme. Prvá úloha bude, ak si otvoríme túto nátierku, neviem čo to je. Dobre. Nie je to Nutella, ale snáď možno to niečo bude s tým spoločné. Nie je to Nutella, kamarát. Nie je to Nutella, otvorili sme. Otvoríme. Dobre ľudia. Snáď viete, na čo toto slúži. Malovanie. Obrazy. Dobre. Takže ideme na to. Toto video bude spočívať v tom, že ideme sa navzájom namalovať. Nemyslíte, nie sme rasisti, že? Nie sme rasisti, ale chceme vypadať ako čierni ľudia, no, viete no. Keďže my sme bieli, tak musíme byť aj čierni, nie? Takedy, hej, a nie až taký čierny ako komín. Kto začne? Ty si čierny. Ja začnem na teba. Ja, dobre, privítaj sa. Dobre, takže ľudia, ja sa pripravím. Husté, ako sračka. Koko. Dobre. Čo ti je kokos? Počkaj. Fujko. To nejde. Príjemné to je. To tam nejde. Čanu na noc. Neviem, ako vy to prežívate, ale je to veľmi... Wow. Dobre, poď. Dávaj. Ty kokos. Ako vypadá? Povedzte. Nie. Obama básnik. Mexický Macalé. Tu máš. Dámy a páni, toto sa asi nepodařilo, ale vysteklo to jak z hadice.
Wow. Počkaj. Ty kokos. Ty kokos. Krásny život. Už nie si doma Trump, ale si Obama 2. Obama 2, wow. Aký pocit to je? Viete, dneska v dnešnom svete, čo aj v reklamách chodí v telke, wow, pusté, chodí tá čierna nátierka. Toto si dáte dole, lebo to sa neusuší. Ľudia, pozerajte. Počkaj. To vypadá ako Hellboy. Dámy a páni, ak toto nedáte like, ty kokos. Počkaj. Ja tu nemám. Počkaj. Ja ochutnáme, pravda, že však to nenechám len tak na zmar. Ty kokos, stále na to. No som sám ten plach. No nie sme mi hlúpi. Takedy. Dáme páni, toto video spočíva v tom, že proste ako vypadajú niektorí imigranti. Viete, som chorý. Troška na hlavu, ale niečo mi padá do oka. Neviem si to ani napraviť. Ako sa ti páčilo tu so mnou? Keďže Kičko tu není, porozprávame niečo. Fajn, všetko. Fajn všetko? Hej. Čo o ňom by si povedal, odkázal mu, keďže ho nevidíš tu? Musíš prísť domov. Musíš prísť domov, to je tiež pravda, to som ja, neviem, kedy som spomínal. Že myslíme na teba, Kičko, snáď niečo spravíš aj ty, takže ďakujem za nápravu. Ktorý ty si obchúš, ty kokos. Aha, more. No olíš ma to, olíš. Nechaj ma. To piči. A to nechcel lízať, Kičko, chceš? Ideme sa umyť, dáme páni, hneď sme späť, ideme sa umyť. Hej? Počkajte nás. Nech príde. Á, vítajte, opäť sme späť, takže iba nakrátko sme išli aspoň umyť troška, že? Hej, troška sme sa lepili. My si zistili, že aké to je mať make-up na sebe, ale iným spôsobom, čiže nechceme si dávať riadne akože, ja si to možno aj vyskúšam raz. Čakajte to. Vzácneho človeka, proste, čo by sme mali milovať toho človeka. Uvidíte to v ďalšom vydaní s super človekom. Takže ľudia, tuto svojim kamarátom proste niečo vám tiež poviedať, čo? Super je to, že? Dobre zábava to je, nie? Ako ti mám povedať? Tak dalo sa, no nie? Sú taký zvláštny pocit, už nechcel by som byť baba naozaj. Akože ani muzej, to nemyslí si, Norby. Čo vám poviem, študuje elektrikárie, darmo, ľudia, ak máte záujem niečo opraviť doma, kľudne mi napíšte, dajte do komentov, píšte a poďme vám spraviť. Super chlanie, naozaj, babi, obľúbenie, sexy, sledujte, aký masívny človek je z neho, ako mango vyzerá. Ale sme si pripravili niečo, ako som aj na začiatku vravel, že Norby, že ak toto niekto uhádne, že čo to môže byť, Nutellu sme povedali snáď, ale není to Nutella, niečo je to iné, určite v niektorých obchodoch to existuje. Že Norby existuje, čiže Kičko nátierka, to chce zakúpiť, to nepriniesie mu. Kičko, dáš aj ty? Poď aj Kičkovi. Ešte jednu, na!
potešením toto video natočiť pre vás. Ak sa vám naozaj páčilo, že ukáž prst, dajte like. Dobre, tak ešte raz majte sa very Všetci. Fantastisch. Neuvan kamerati. Integrálták, geci. Meg. Ha mondtad volna ezt csinálni, akkor valamit gondolkozok, aztán rámondom meg. Ó. Smiadło się już. Ja som smradol. Lebo mám nervy. Ľudia, iPhone. píšte nám Facebook, Snapchat, proste Instagram. máme tam, v opise dole bude. Dobre, ľudia, nezabudnite. Kurwa! Bomba vystrekla, bomba! Bomba. Bomba! Na mňa nešlo, ako hádam. Nerob pipíš! No dobre. Karčika. Hiányzol nekünk, hívásnál. Povedz mi niečo. Csajnak is hiányzol. Mercikének igazi merci. Dobj egy lájkot! Nem egyet, csinálja 20 Facebookot, 20 like. 20 Facebookot. 20 Facebookot! YouTube-os.